Čo všetko tu môžu návštevníci vidieť a ako vznikla táto myšlienka, že prinesem tie najluxusnejšie produkty na jedno miesto? Táto myšlienka vznikla na strane Incheby, ktorou nás oslovili a nám sa tá myšlienka veľmi páčila, pretože skutočne ukázať taký kúsok sveta luxusu, ako funguje v iných európskych metropolách, doniesť to kúsok a niečo aj sem do Bratislavy je podľa nás veľmi správne. No a my tým pádom, že sme prví, tak chceli sme tu byť pritom hneď od začiatku. Čo všetko tu môžu návštevníci vidieť? Môžu tu vidieť luxusné lode, je tu vrtuľník, luxusné lietadlo, krásne autá a naše Genty Banka Café. Nachádzame sa teda vlastne medzi krásnymi autami, loďami, lietadlami. Čo z toho preferujete vy v rámci osobného života? Čo by ste si vybrali, keby ste mali možnosť teraz do niečoho nastúpiť? Helikoptéra. Tu som už aj šoferovala priamo, teda ak sa to dá tak povedať, alebo riadila. Je to skutočne taký iný pocit, keď môžete jazdiť v trojdimenzionálnom rozmere a ísť hore, dole, naľavo, doprava, je to úžasné. Ku krásnym ženám patria aj rýchle autá. Ako je to s vami? Obľúbujete skôr pohodlnú alebo rýchlu jazdu? Ja mám rýchle auto, môžem povedať, že až príliš. Niekedy, ako hovoria, že to zrýchlenie máš extrémne veľké, ale snažím sa dodržiavať predpisy. Ktoré z vystavených modelov by ste si chceli vyskúšať, respektíve by mohlo pribudnúť do vášho vozového parku? Jedno krásne Porsche som hore videla, takže určite to.